Jo, takže čaute ľudia, dneska tu je ďalšie video zo Fortniteu a dneska si zahráme Battle Royale, aby sme mali levely, lebo za chvíľu bude 11. november a chcem, počkajte, chcel by som urobiť toto, aj celého Piliho, takže tak. Musíme si nazbierať levely, aby sme si to potom všetko claimli. Neviem, inak neviem na čo sú tí päti, hej. Akože urobia tomu trailer brutálny, ale nič to nerobí. Takže to je tiež veľmi dobré. A neviem ani prečo to robia tak, že si ho môžete kúpiť viackrát, keď na nič je vám na nič, takže to je tiež taká kus blbosť. A tiež je to brutálne, akože za jedného peta dať v preklade na eura 11 eur za jedného peta, akože to je brutálne. Vo Fortnite skôr si kúpim normálneho do reálneho života za menej než 11 mora, než také tu blbosti. Ja som dostal 5. Dobre, a ako ste si mohli všimnúť, aj v minulom videu som tu padal. Neviem, proste je tu veľmi dobrý loot. Na tom schodisku. Lebo je tu celkom veľa častiek. Dobre. Teraz si otvoríme toto. Ako ste mohli vidieť, no tak som mal minulú hru Ranger Shotgunu. Bolo to celkom dobré. Lebo bola Legendary, takže dávala 150, ale teraz tak si ju nezberám. Lebo sú tu typci. Bububu. Môj aim neriešte, hej. Ja som teraz to zapol. Jakže... Dobre, takže tu je celkom dosť lootu v tejto chatke. A jak ste si mohli všimnúť, no tak už som dokončil tie questy, čo ste sa to mohli dostať 1 milión XPčok. Takže tak. A bolo to celkom easy, hej, akože zničiť dal som to na 2 hry, takže bolo to celkom ľahké. Iba musíte zadencovať v nejakej z tých označených týchto a potom musíte zničiť lokácií a potom musíte zničiť celú tú krásty tam, kde predávajú burgeráreň. Takže to bolo celkom ľahké. Dobre, máme tu typka. Hopa. Dobre, takže kamo, ja neznášam to tie malé skoky. Keby som našiel ten slurp na
speed, no tak to by bolo dobré. To je krásny, nice. Tak to idem po ňom. Lebo so s tým revolverom som minulú hru vyhral. To je gáďo. Ok, mám brutálne dobrý loot. Dáme si burgere. Prebijeme si infantry. A keď budete mať takýto loot a ešte túto, nie tú hlavu, ale tú väžu, čo potrebujete eliminovať toho bossa, aby ste, presne o nej hovorím, teraz sa tam spavnulo. Ako môžete vidieť, no tak tento typek má hánky. Neviem, čo som mu urobil. To už je tak blízko. Toto je brutálne dobrý rotate. Ja potrebujem ten forecast. To je tam. Dobre? Dobre, Thunder Shotguna je v tejto sezóne absolútne na nič. Lebo keď raz ňou netrafíte nejakú dobrú bombu, no tak proste ste prehrali absolútne celý fight. GG. To je ten typek? Hej. To bol on, tak to je GG. Že ma huntil ma celú dobu, aby som ho vyplieskal. Takže tak. No. Loot máme celkom dobrý. Už len si musíme prebiť, aby sme mali aj nábojky.
No, takže tak sa... OK. OK, 50. GG. Cooked. Akože taktikálka a krásny revolver je najviac top. Proste vy dáte... Hopa! Dobre. Proste vy dáte... buď hlavu, alebo 50. Plne jedno. A už ho dorobíte iba zo shotgunu. Je tiež dobré, že máme ten forecast. Dáme preletieť to auto. Dobre. Takže je to teraz takto. Dobre, tam sa fajtia, idem tam. Dobre, GG. Akože kusov sa bal. Nebudem nič hovoriť. Dobre, máme tu toto. Dostal som celkom beam. Dobre, dáme najlepší rotate. Jaký headshot! Kamo! Dobrý... Typka mala toto. Dobrú petelicu som jej dal. Takže... kokos. Za mňa som jej pribombil fajnú. Poďme sa pozrieť, koľko máme korunkových vinov. 1, 2, 3, 4, 5. Túto season som ešte nehral reloady. Takže to je celkom GG. Dobre, tak tu ukončím toto video. A za tak hodinku, dve budem vydávať Lego Fortnite, lebo som na to strašne zvedavý. A ešte sa ideme pozrieť na toto. Na nové video od Fortniteu. Ja už som ho raz videl. Za mňa je to celkom cool. Aj keď vôbec nič nerobia títo. Mohli by aj dačo robiť, ale tak čo už. Dobre, a tuto ukončím, takže čaute ľudia a dúfam, že sa toto video vám páčilo. Budem rád za like, odber a čaute.